zaostri. Ráno, a ty. Nič to musíš zaostriť, keď na to klikneš. Ja viem. No, prečo si to neurobil? Ti už si dá tu. Máme pre teba chrém letý pikantný. Letí mamka. Voňaj. Máme cíti až sem. Hej. Až do kamery. Zatiaľ zdvihni a povedz, že som na záchode. A že som vonku. Pekne si daj. Mám to zdvihnúť a povedať za Nikoláša, že je vonku a na záchode. On není vonku, že on je utopenec. Nie, my sme niekde pri paneláku. Poriadne si naber. Aspoň polovicu si povedal. Dobre, tak polovicu. Polovicu celého myslím. Dobre, dobre. Dovidenia. Tak ukážka. Za pol hodinu máš byť pred školou. No, to čo je? Veď to chutí, nie? Dobre. Celé dobre to je, no poď. Dobre. A teraz chceme niečo sladké. Dobre, teraz si dáme olivový. Koľko? Toto sme kúpili Aspoň za viac ako 2 eurá. 2? A nie viac. Musí. Veď vravel, Musíš. že to nie až tak... 5 musí zjesť. 5. To je polka. Nevieme Polku, aspoň polovicu. Nevieme posúdiť, že či je to dobré alebo zlé, ale malo by to byť sladidlo, takže možno to bude sladké. A je to nejaké citrónové. To môžeš potom opísať. No, A rozkúsať ale. no opíš nám to. Čuchnite si k tomu. Z začiatku je to sladké. Potom je to hnus. Mám zimomriavky z toho. Čuchnite si. Čuchnite si, čuchajte. Není to až také zlé. Ale malo by to byť dobrá vec, ale... Dobre, tak si dáme 10. Ale je to celkom zlé. Dobre. A je Nikolás. Teda. Dobre, toto si zvládol. Easy. To je dobré. To mám rád ešte doteraz. Decko jedno. Dal si lyžičku. Tak ktorá ti spadla práve na zem. A mám pre teba niečo, čo sa vôbec nedá otvoriť. Ukáž. Nech sa páči. Nemáš za čo. Ja to sa pije. Pojebaná. Nie, to je jeho. Nemôžeš. No, dávaj. Počkaj, na toto sa pozrieme. To je dobre, dávaj. Fuj. Skúško. Fuj. Nedaj. Koval, najväčší challenge. Koval. Oli, dáš to aj ty? Oli, dáš to aj ty? Aké to je? Tam bola mačka, že? Nie. No, ako to chutí? Kto chce vyskúšať? Ale tak ešte to dokončíme a potom si aj ja dám ešte viac. Dobre, potom budú takéto blbosti. Ja Potom si o tom. dám Aspoň, ja si dám polku z tohto, čo tu ostane. Ideme dávať utopencovi. Ako to chutilo, koval? Aké to je? Aká chuť? Dobrá? Poďte. Nepozeraj sa. Nikolás, za pol hoďku musíš byť pred školou, tak si pohni. Ja za polku doma. Dajte si. Kľudne si zoberte lyžičko. Takže. Milý, drahý. Toto by nemalo byť až také zlé. Ale celé. Fuj. No to potom máš úplne sucho v hrdle. Tak to je hnus. Jak? Vy. No fuj. Nemám vodu. A fuj. Nie. Čili bol vynikajúci a nedoniesol vodu. Lebo Čili to nedomyslel. Čili nedomyslel, že nemáme vodu. A čili mu za to marihuana oddelí toto. Je to mletý zázvor. A úplne ho to rozomle. 100% rozomle. Dobre, tak zatiaľ sa mi vyzerá, že to lepšie zvláda Nikolás. Ale ešte nemôžeme povedať. ten divný jažitý. Fuj, to smrdí až sem. Dobre voní. To Čakaj, smrdí. zatiaľ iba ochutnám, hej? No, dávaj. No. A celá lyžička. A čo je? Stále máš zázvorár? No poď celé. Kámo, ja s tou múkou tiež kopcovito ako ja musím.
No, poď. Peťa. Toto je horšie. No natáčaj to. A poď. Si mi dal Potom dobrú si chuť, natáčať. dáva. No poď. Ty si to dal? Uj. Tam si dá trošku. Môžem? No, mal by si, je to dobré, že, Lukáš? Pomaranč to zjedol. Daj, to idem natáčať, ty sa tak vygrfeš. Je to dobré, čo? Zo začiatku to sa to ešte dá. Je to prank. Je to dobré, že? Nie je to dobré. Čo vyzerá ako horčica. To je zražené. To je hnusné. Dobre, môžeš to kľudne vypnúť. Dobre, zatiaľ vyhráva na plnej čiare Nikolás. Uvidíme, ako to bude zvládať. Dobre, tak ty to máš ešte, ne? Toto zvládne na prvej čiare. Na plnej čiare. Ja som nechal. Si mi nenechal ani trošku. Nechal. A toto kupoval všetko. Tak tomu nenechám si ani dve, lebo je to iba jeden. Čo? Áno. A ja si spojené. myslím, že je to... Tak daj mi polku, prosím. Ja som to všetko kúpil. Dáš si Veď ste vravení, že neviete, čo ste... O, prerek. A mne dáš. Aj, to je čaká dobré. Ty už máš pokazané chuťavíka. Inak tak potom zázvor je to štíplavé. Džem a zázvor. To sa neteším, keď dojdem domov, sa napím sa. Ja to nutela. No dobre, tak to bolo posledné. Asi áno. Tak poďme hlasovať, začneme Kovalkom, lebo ten si Ešte keď zaslúži. už sme všetko zjedli, tak kto si chráďak Potom, Rášo Potom. plnú lyžičku potom. na video. No dobre. O môj bože. O Čakaj, môj. trošku si odsypem. Tak stačí? No to stačí, to je na pohodu. Ale ne, ja čakaj, to nežiem. Tak to vypluješ, toto je mimo videa akože. Toto Lukáš vôbec nenatáča, teda Natáča. pomaranč. Nenatáča, neprezrádzaj mu to. Nie, no poď. To je jedno, môžete natočiť. Nech je fail. A to si tam koľko nechal. Fuj, Koval si to dal? koval si tam menej. Fuj, nie na grc tohto. More, toto je nová šikana, normálne to bude tak ľuďom. No. Ňamiky. Teraz budem mať cukrovku. Vygecajte cukríky, to by bolo aké. To je úplne super nápad. Fuj, on to grca. Simeon. Natáčaj to. Čakaj. Fuj.